Dobré ránko, sláva Isusu Christu, sláva i vovíky. Drahí bratia a sestry, máme druhý deň postu názvu Gréko-katolíkov. U vás, u rímsko-katolíkov, sa teda začína zajtra pôst. A my spolu s vami vstúpime do tohto pôstneho obdobia aj týmto bolestným rúžencom. Aby sme pomohli odčiniť za svoje hriechy, hriechy našich blízkych, tých, ktorí už možno že zomreli, ktorí nie sú medzi nami, ale máme tiež povinnosť nielen mŕtvych pochovávať, ale máme duchovnú povinnosť pomôcť dušiam v očistci, aby sa oslobodili. Tak aj my si teraz môžete si zbudiť svoje úmysly, či už v svojom srdci, alebo ich môžete napísať do četu a začneme sa modliť. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu, duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá a darca života, príď a prebývaj v nás. Očisť nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše. Všemohúci Bože, nášho Pána Ježiša Krista, Oče nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije vo svetom duchu, ktorého si jej Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svätého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora, preto ťa vrúcne prosíme. Naplň nás duchom múdrosti, rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu, v mene nášho Pánejša Krista na príhovor Presvätej Bohorodičky Panny Márie. Amen. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Tento posvätný rúženec obetujeme spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Ducha i za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou voľou. Chceme ním taktiež zadozučiniť za všetky tie naše osobné hriechy, hriechy našich blízkych rodičov, priateľov, za hriechy, ktoré sa konajú v našich rodinách či na našom Slovensku. Aby naša modlitba bola úprimnejšia, aby sme dokázali prijať všetky milosti, ktoré nám Pán dáva zo svojho nekonečného, nesmierneho a nepochopiteľného milosrdenstva, vzbuďme si úmysel tak, ako nám to radí aj veľká nemecká mystička, stigmatička Katarína Emmerichová, ktorá viac ako 30 rokov žila len z Najsvätejšej Eucharistie, nejedla, nepila, nespala, nebrala lieky, pretože akákoľvek bolesť, ktorú prežívala pri týchto stigmách, sa dala odstrániť len kňazským požehnaním, lieky prakticky nezaberali. Ona v svojich knihách píše, aby tá modlitba bola prijatá, tak jednoducho máme sa odvolávať nie na svoje ľudské zásluhy, ale na zásluhy umúčenia Božieho Syna Ježiša Krista. Pripomínať Božia láska všetko to, čo Kristus, Panna Mária alebo Svätí pre nás urobili. Môžeme to urobiť nasledujúcim spôsobom. Nekonečne milosrdný Bože, ktorý nás miluješ, ktorý si kvôli nám poslal svojho Syna Ježiša Krista, aby nás spasil, aby nás zachránil, aby nás vykúpil pre jeho bolestné umúčenie, pre všetky tie rány, ktoré vytrpel za nás a kvôli nám, pre spasu našich duší, pre krv, ktorú vylial za nás na drevie kríža, aby nás spasil a zachránil. Pre bolestné slzy našej nebeskej matky, pre svätej Bohorodičky Panny Márie, pre zásluhy svätého Jozefa i ženicha, pre zásluhy všetkých svätých, prepodobných, zásluhy mučeníkov, ktorí boli ochotní trpieť, aby vydali svedectvo vernosti Evanjeliu.
pre zásluhy všetkých svätých omší, svätých liturgií, ktoré sa konajú na celom svete. Ťa vrúcne prosíme, zmiluj sa nad nami, požehnaj aj naše dobré úmysly, ktoré ti, Pane, predkladáme v našich srdciach alebo v tomto čete, a daruj nám svoju spásu i svoje požehnanie. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, právého Boha z Boha právého, splodeného, nestvoreného, jedné podstaty s Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu, zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Pilata, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba a sedí po pravici Otca, a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvecuje, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potiel. Počúvajme slova Pána Ježiša pre svätú sestru Faustinu, denníček. Dcera moja, je pre mňa slasťou spájať sa s Tebou. Najväčšiu chválu mi zdávaš, keď sa podrobuješ mojej vôli. Takto na seba priťahuješ more požehnania. Nemal by som v Tebe zvláštne zaľúbenie, keby si nežila mojou vôľou. Aj my teraz si uvedome počas pôstu, ktorý sa u nás u grékokatolíkov začal, u rímokatolíkov sa začne zajtra. Uvedome si, že aj počas tohto pôstu není vždy najdôležitejší ten možnože heroický výkon toho jedenia či nejedenia, ako máme sa postiť, to určite áno, ale Ježiš veľakrát hovoril svätej sestre Faustine, že oveľa väčšie zásluhy si získame, ak sme poslušní Božej voli, ktorá sa môže prejaviť napríklad tým, že tvoj spovedník, tvoj duchovný vodca ti dá akési príkazy, zákazy, usmernenia, rady, a ty keď ho počúvneš s pokorou, s láskou, tak máš oveľa väčšie zásluhy, ako keby si aj celý týždeň a možno aj celé mesiace nejedla vôbec. Poslušnosť je nadovšetko. A preto učme sa aj my vo vzťahu voči nebeskému Otcovi, voči Božiemu Synovi Ježišovi Kristovi, voči Jeho slovu, voči Jeho evanjeliu, byť poslušný, maximálne plniť Božiu vôľu. A Božia vôľa je, aby sme plnili Jeho, aby sme poslúchali Jeho prikázania.
Ježiš na jednom mieste hovorí, že kto ma miluje, zachováva moje prikázania. Kto ma miluje, zachováva moje prikázania. Takže aj my sa snažíme zachovať práve tie Božie prikázania. Milovať Ježiša nadovšetko, celého srdca, duše, mysle a svojho bližného ako seba samého. V tom predovšetkým spočíva plnenie Božej vole. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine, dcera moja, keď som bol pred Herodesom, vyprosoval som ti milosť, aby si sa dokázala povzniesť nad ľudské pohrdanie a verne kráčať v mojich šľapajach. Mlč, keď tvoju pravdu nechcú uznať, lebo vtedy hovoríš presvedčivejšie. Aj my sme v rôznych životných situáciách, kedy nás nepochopia, nepríjmu, kedy sa z nás vysmejú, kedy nami pohrdnú, kedy nás odsúdia a v svojom srdci zavrhnú. Takých situácií bude zrejme v našom živote ešte veľmi veľa. Ježiš nás učí postoju pokory, ale zároveň bezhraničné lásky a dôvery voči nebeskému Otcovi. A preto aj my si vyprosujme týmto desiatkom milosť povzniesť sa nad ľudské pohrdanie a verne kráčať v Kristových šľapajach. Mlčať tam, kde je zrejme, že nechcú počúvať tvoju pravdu, nechcú ju uznať, kde niet
povedzme tak, úprimnej diskusie, kde sa nehľadá pravda, ale kde sa len hľadá odsúdenie. V takom prípade radšej mlčte. Nechajte sa odsúdiť týmito hriešnikmi, alebo nechajte sa odsúdiť tými ľuďmi, ktorí nechcú poznať pravdu. Len pravda nás dokáže oslobodiť. Pravda, ktorú je Kristus sám, dokáže spasiť a zachrániť, dokáže vytrhnúť z ľudskej či duchovnej biedy. A preto sa úplne celkom spoľahneme na Pána Ježiša Krista. Nech on sám nás vytrhne z takýchto situácií, tak ako sa modlil za svetú sestru Faustinu, aby dokázala sa poznať na ľudské pohrdania. Vidíte, ona, aj keď bola v kláštore, aj keď bola radovou sestrou, kde by malo byť prirodzené, že sa usilovala svetosť, napriek tomu zožala od sestier častokrát pohrdanie, výsmech, neprijatie, že kýmže sa to robí, že robí sa na svetu. Aj sestry, vlastné sestry ňou pohrdli a nechápali, neprijali. A Ježiš povedal, nechaj to tak. Príde čas a raz budú hovoriť sveta, ale už inak, s iným tónom. Sveta, oroduj za nás, modli sa za nás. A preto aj my prosme apoštolku Božieho milosrdenstva, svetu sestru Faustinu, aby aj nám vyprosila túto čnosť pokory, lásky, trpezlivosti, odovzdanosti sa do Božej vole, aby sme, tak ako ona, aj my spolu s Kristom dokázali mlčky stať z očí v oči pravde, neobhajovať sa za každú cenu, ale v pokore prijať aj tieto posmechy, výsmechy, pohrdania, odsúdenia týmto svetom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca, i Syna, i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.
O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajemstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás trňom korunovaný. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine, dcera moja, neboj sa toho, čo príde na teba, nebude to nad tvojej sily. Poznáš silu mojej milosti, nech ti to stačí. Potrebujem tvoje utrpenie na záchranu duši. Utrpenie niekedy musí prísť do nášho života, ale je rozdiel, ako sa budeme stavať k utrpeniu a k bolesti. Či ho príjmeme s láskou, s pokorou, s odovzdanosťou sa do Božej vôle, či príjmeme tento kríž, ktorý nám Pán dáva na naše plecia a zároveň ho dokážeme obetovať na odčinenie hriechov našich vlastných, na odčinenie hriechov našich detí, príbuzných, tých, ktorých máme radi. Konajú sa tak zástupné pokánie za nich a kvôli ním. Či dokážeme tieto bolesti, utrpenia, starosti obetovať nášmu Pánovi, aby on pomohol zachrániť hriešníkov, tých, za ktorých sa nikto nemodlí, aby pomohol zachrániť duše voči si. Mnohým svätým Ježiš dáva rôzne utrpenia, dokonca ich necháva dočasne posadnúť démonom, ktorým spôsobuje veľké bolesti, utrpenia, útoky, a to len kvôli tomu, aby zachránil duše voči si, alebo aby pomohol obrátiť hriešníkov, aby dal príklad pre tých, ktorí trpia. A ak teda aj spravodliví alebo svätí trpia, aj my sme povinní s láskou, pokorou, trpezlivosťou, nábožnosťou, vierou znášať všetky tie protivenstva, ktoré nepriateľ naše spásy môže použiť proti nám. Ale ako Boží synovia, Božie dcery môžeme toto všetko využiť a obetovať nebeskému Otcovi akékoľvek utrpenie, bolesť, to, čím sme trápení, aby sme pomohli zachraňovať tento svet, ako aj nás samých. A toto nás všetko učí veľkej pokore, veľkej poslušnosti Božej voli. Učí nás to dôverovať Pánovi a nezdávať sa v žiadnej životnej situácii. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa
a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa. Priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý pre nás niesol ťažký kríž. Ježiš hovorí svätej sestre Faustine: Málo je duši, ktoré zúčastnenie rozjímajú o mojom umučení. Najviac milosti udeľujem dušiam, ktoré zbožne rozjímajú o mojom umučení. Drahí bratia a sestry, keď si uvedomíte, že najväčší mystici, najväčší svetci, ktorí boli blízko Pána, ktorí mali stigmy, ktorí mali extázy, ktorým Pán vyjavil svoju vôľu, ktorým Pán vyjavil svoj život a daroval im rôzne mystické javy, ako je levitácia, bilokácia, poznanie duši, poznanie budúcnosti či minulosti, prorokovanie, tak boli to práve duše, ktoré rozjímali o umučení Ježiša Krista. Luisa Picareta, Katarína Emerichová, ctihodná Mária z Agredy, mnoho iných veľkých svätých a mystikov, je ich naozaj veľké množstvo. Prakticky ani všetky, Veronika Giuliani, Gemma Galgani, svätá sestra Faustina a tak ďalej. Máme v cirkvi viac ako 300 rôznych mystikov, z toho už je nejakých, myšle, tuším, že 200-220 je blahorečených, svetorečených a ďalších okolo 80 ešte stále čaká na, alebo je v procese blahorečenia alebo svetorečenia. No a práve tieto duše veľmi, veľmi, veľmi rozjímali práve o mučení Ježiša Krista. Nesmieme zabudnúť ani na Františka z Assisi, ktorý bol prvým stigmatikom v cirkvi, ktorý taktiež veľa uvažoval o tom, ako milovať Pána Ježiša, ako sa mu pripodobní nielen v radosti, ale aj v bolesti a v utrpení. Ježiš hovorí, že práve takéto zúčastnené, konkrétne rozjímanie o jeho umučení vtedy nám najviac udeľuje milosti. Vtedy najviac budí v našom srdci lásku, oddanosť, vieru, nádej. Vtedy sme najviac ochotní, ako kebyže plniť Božiu voľu, keď rozjímame o Božom umučení. Sme na začiatku tohto veľkého pôstu. Skúste aj vy otvoriť diela práve týchto veľkých svetcov. Mnohí uvažovali nielen o fyzickom utrpení nášho Pána Ježiša Krista, ale častokrát uvažovali aj o vnútornom umučení Ježiša Krista. Uvažovali o tom, ako sa Ježiš cítil, počas toho mučenia vo svojom vnútri, napríklad svätá Kamila Batista Varanova, tak ona, jej práve Ježiš vyjavil svoje vnútorné bolesti, svoje vnútorné prežívanie. V svojom diele zachytáva videnia vnútorného Ježišovho utrpenia, z pokoria túžby zostať skrytá, opisuje tieto svoje mimoriadne mystické zážitky, ako by ich poznávala z rozprávania inej sestry, ale my vieme, že z celkového skúmania bola to ona, ktorá toto všetko prežívala a ktorej vlastne Ježiš povedal o všetkom tom, čo vo svojom vnútri prežíval. Svätá Kamila Batista Varanova. Tieto vnútorné Ježišové bolesti, prežívanie napríklad nájdete aj na portáli modlitba.sk. Svätá Kamila Batista Varanova. Pomôčka Ježišové vnútorné bolesti. Niektorí, ak ste tam takde pri počítači, tak ľudia môžete tam vyhľadať a dať link aj pre ostatných a možno, že to bude pre nich taká inšpirácia, aby dokázali počas tohto pôstneho obdobia rozjímať. Čiže môžete vyhľadať svätá Kamila Batista, 2T, Batista Varanova,
Ježišove vnútorné bolesti. Alebo si to potom vyhľadáte, si to pozriete zo záznamu na YouTube a si to potom môžete vyhľadať na portáli modlitba.sk. Dáte do Google vyhľadávača, vám to rovno nájde tento článok. Takže je viacej týchto veľkých svätých, veľkých mystikov. Môžete si zobrať aj umúčenie Ježiša Krista podľa Kataríny Emerichovej, alebo môžete si zobrať Valtortu, alebo ctihodnú Máriu z Agredy. A ja verím, že tieto mystické mesto Bože a že tieto veľké rozjímania, týchto veľkých svetcov mystikov budú naozaj takým balzamom pre vašu dušu. Nielen, že sa veľa nového dozviete, ale aj vaše srdce, vaša duša sa upriami na Pána, ktorý pre nás nielen niesol ťažký kríž, ale na ňom aj zomrel z lásky voči nám, aby nezahynul nikto, verí v jeho meno, ale aby mal večný život. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Rozjímajme spolu s Ježišom, ktorý hovorí svätej sestre Faustine. Modli sa, koľko môžeš, za zomierajúcich. Vyprosuj im dôveru v moje milosrdenstvo, lebo oni najviac potrebujú dôveru a najmenej jej majú. Vec, že milosť večnej spásy niektorých duší v poslednej chvíli závisela od tvojej modlitby. Kto vie, o čoho bude závisieť aj naša spása? Koľko my budeme potrebovať práve tohto Božieho milosrdenstva? A tak skúsme nielen za iných sa modliť, aby boli spasení a zachránení, ale aj sami za seba, aby sme dokázali prijať túto Božiu lásku a Božie milosrdenstvo. Spomeňme sa aj na našich blízkych, chorých, zomierajúcich. Na Slovensku existuje taká služba,
v Rožňavskej diecéze, kedy opäť nemám teraz tu často vyhľadávať, ale môžete to pohľadať, možno, že niektorí to poznáte. Ak má niekto v svojej rodine zomierajúceho, tak môže tam napísať SMS-ku a dobrovoľníci z tejto rožňavskej diecézy sa budú modliť korunku Božieho milosrdenstva za konkrétneho človeka, ktorý práve teraz zomiera. Je tam viacero ľudí, ktorí sa teda prihlásili, že chcú takto sprevádzať týchto zomierajúcich v ich poslednej agónii alebo duchovnom zápase tu na tejto zemi svojou modlitbou, aby im vyprosili milosrdenstvo. Je to veľmi krásna služba práve pre zomierajúcich, takáto duchovná služba, takže opäť poprosím niektorých z vás, ktorí ste pri počítačoch, keď môžete, tak teda vyhľadajte, vygooglite modlitba za zomierajúcich, modlíme sa za zomierajúcich, nejak takto podobne, možno, že ktorí z vás poznáte tento portál, tak ho skopírujte do chatu. Neviem, či vám chat ide, či nie, lebo vlastne mne to ukazuje, že chat nejde, že nejaká chyba. Ale keď sa vám dá, tak to skopírujte, alebo si to proste vyhľadajte v Google. Modlitba za zomierajúcich, alebo korunka za zomierajúcich. Alebo sa kontaktujte na Rožňavskú diecézu. Oni majú takúto službu. Takže aj vám, alebo vašim blízkym príbuzným to môže zachrániť večný život. A sami nezabúdajme, ale modlíme sa za tých príbuzných, ktorí možno, že sú na prahu života a smrti, aby sme im pomohli prejsť z tohto života do života večného. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo.
poboskáme krížik, tak ako nás učí páter Pio, aby sme s ešte väčšou láskou si uctili toto Ježišovo utrpenie, bolesti a zároveň zdali slávu Pánu Ježišovi. Zároveň sa pomodlíme modlitbu, ktorú nás naučil Pán Ježiš skrze sýrskú mističku pani Mirnu Názor. Milovaný Ježišu, daj mi v Tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých Tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasot, nad všetku slávu a česť, nad všetky nebeské zástupy, lebo Ty jediný si najvyšší, Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez Teba moja radosť nie je úplná. Bez Teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho báť. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna, spás nás. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna, spás nás. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna, spás nás. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho Ducha. Daj nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Modlíme sa aj ku Kristovi Kráľovi, aby sme mohli získať plnomocné odpustky. Môžeme ich obetovať za duše našich zosnulých predkov, ktorí nás už predišli do večnosti, aby ich duše boli oslobodené, očistené a privedené do Božieho kráľovstva. Modlíme sa. Pani Ježišu Kriste, Teba za kráľa uznávam, všetko, čo bolo stvorené, pre Teba je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby, zriekam sa zlého ducha i všetkej jeho pýchy, i všetkého skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan, katolík. Obzla sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi Tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem Ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali Tvoje sväté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo Tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysly chcelom získať plnomocné odpustky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pania Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetú Cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka, Petrovho nástupcu, aby ju v Tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posilň ho v jeho zodpovednej práci. Osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na Tvoju česť a užitok Svetej Cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve priprav mu korunu večnej slávy. Amen. Pomodlíme sa aj modlitbu na oslobodenie tisíc duší z očisa, aby sme pomohli zopár týmto dušiam. Večný Oče, obetujem Ti najdrahocennejšiu krv Tvojho boského Syna Ježiša v spojení so svätými omšami, ktoré sa dneska slávia na celom svete, za všetky duše v očisti, za hriešnikov na všetkých miestach, za hriešnikov celej svetovej cirkvi, za hriešnikov v mojom vlastnom domove a v mojej vlastnej rodine. Amen. Táto modlitba bola daná Pánom Ježišom svätej Gertrude a Ježiš dal prísľubenie, že kedykoľvek sa ju niekto pomodlí, tak vyslobodí tisíc duší z očisa. Čiže nevyslobodíme tu na nejaké konkrétne duše, tak ako je to pri plnomocných odpuskov, ale vlastne Ježiš si sám vyberie duše, ktoré chce oslobodiť. Je to tisíc duší z očisa.
pri jednom exorcizme démon prezradil alebo upresnil, že oslobodí sa 999 z očí sa a jedna z našej vlastnej rodiny, teda ktorá, jedna duša, ktorá zomrela, tak bude tiež oslobodená aj z našej rodiny. Táto modlitba je vhodná predovšetkým pre tých, ktorí nemôžu získavať plnomocné odpustky z rôznych príčin, sú napríklad v stave ťažkého hriechu, rozvedení, nemôžu ísť na spoveď alebo na sväté príjmanie z rôznych príčin, takže aj takýmto spôsobom môžu pomáhať dušiam, pretože nie je určené za akých okolností, ale za každým, keď sa ju pomodlíme, vyslobodíme 1000 duší z očistca, takže modlíme sa ju častejšie. Modlitbu nájdete takisto na webe, keď si dáte modlitba na oslobodenie 1000 duší alebo vyslobodenie 1000 duší z očistca. Modlíme sa aj za našich arcibiskupov, biskupov, kňazov a zasvetené osoby na Slovensku. Pán Ježišu Kriste, pastier a hlava svojej cirkvi, stoj pri našom arcibiskupovi, vladykovi Cyrilovi i všetkých slovenských arcibiskupov, biskupov, metropolitov, kňazov, reholníkov. Nech nám ich horlivosť dodáva nadšenie. Ty sám ich posilňuj silou svojho požehnania. Nech nás povzbudzuje ich práca, povznáša ich láska, posilňuje ich trpezlivosť. Nech nás vedú tvojim učením a posvedcujú tvojimi sviatosťami, aby sme boli svätým ľudom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posielaj im svedomitých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci zhromaždení okolo našich pastierov mohli raz spolu radovať s tebou v nebi. Amen. Prosíme ťa, Všemohúci Bože, na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, Matky Božej Klokočovskej, na príhovor všetkých svätých našich priateľov, ktorí máme u Pána, na príhovor svätých apoštolov rovných Cyrila Metoda, svätého Gorazda, Klimenta, Naoma, Angelára, Sávu, svätého Vavrinca, svätých sedmopočetníkov, na príhovor svätého Andrea Svorada Beňadíka, svätého Možiša Uhrina, svätého Alžbety Uhorskej, svätých troch košických mučeníkov, našich blahoslavených Petra Pavla Godiča, Vasilia Hopku, Metoda Dominika Trčku, Anky Kolesarovej, Zdenky Šelingovej, Titusa Zemana, i všetkých svätých blažených ctihodných otcov našich, ctihodného otca Juraja Vrtika, ctihodného Ivana Mastiliaka, ctihodného Jana Kellnera i ostatných, aby chránili našu vlast od každého nešťastia, ohňa, meča, vpadu nepriateľa, od vojny, od koronavírusu, od epidémie, od bolesti, utrpenia, od sociálnej krízy, energetickej krízy, od politickej krízy, od morálnej krízy, ktorá sa rozmáha v spoločnosti, od straty viery. Chráň, Pane, našu vás, ochráň ju svojou milosťou a milosrdenstvom, aby sa tešila tvojmu pokoju v mene nášho Pána Ježiša Krista. Preto všetci volajme, príď Duchu Svätý, príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a príprav nám druhé Turice, aby naše oči mohli obdivovať tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Zasvetene sa, Pane Márii, Mária, Matka naša, zasvedcujeme seba a všetkých členov našich rodín tvojmu nepoškvrnenému srdcu, v živote i smrti, aby nás chránilo od každej záhuby, duše i tela. Vieme, Matka, že tí, ktorých ochraňuje, sú v bezpečí a preto sa odozdávame tvojmu srdcu s úplnou dôverou pre čas i pre večnosť. Modlitba anjela svätými. O môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti. Dúfam v teba a milujem ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v teba, nekláňajú sa ti, nedúfajú v teba a nemilujú ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa ti kláňam. A obetujem ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa ti dostávajú. Prosím ťa, obrať úbohých hriešníkov pre nekonečné zásluhy jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Svätý Archaniel Michal, brán nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe úkladom diabla, pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Amen. Svätý Archanieli, anieli a všetci svätí, ochraňujte nás a prihovarajte sa za nás.
pre múdrosť. Čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slávnejšia ako serafini, bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, na prosby svojej prečisté matky, na prihovor svätej Rafky Veľkej Libanonskej svetice i všetkých svätých, nech vás, vaše deti, vašich príbuzných i tých, ktorí máte radi, že naše moci Boh na prihovor svätej Rafky, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pán Boh zaplať všetkým vám, ktorí ste aj v toto dnešné ráno siahli po rúženci, aby ste takto začali deň s modlitbou Pána, s modlitbou k našej nebeskej matke, aby ste prijali kňazské požehnanie do tohto dnešného dňa. Teším sa s vami na zajtrajšie stretnutie o 8.15 večer, kedy vlastne sa budeme modliť k svätému Šarbelovi. Za uplynulé mesiace teda poprichádzali rôzne svedectva, veľmi pekné, takže verím, že aj vám sa budú páčiť, že vás povzbudia vo viere a znovu nám ukážu, aký je Boh dobrotivý, milosrdný a láskavý, že nám pomáha v našich chorobách, bolestiach, trápeniach a rôznych neriešiteľných situáciách. Takže Pán Boh zaplať za vašu pozornosť, za vašu modlitbu, za vašu prítomnosť, pretože kde sú dvaja alebo traja, tam som ja medzi nimi, že sme sa mohli takto pomodliť a teším sa na zajtrajšie večerné vysielanie ku svätému Šarbelovi a verím a dúfam, že sa nám podarí aj v piatok krížová cesta o 15. hodine. Kristus medzi nami je a bude.